Ahojte ľudia pri tomto videjku a dneska to je zase moja trénerská kariéra za HC Dukla Senice. Už máme tu tretiu sezónu a hneď prvý zápas tu máme proti našemu rivalovi, takže ideme na to. Keď ste videli minulé videjko, tak sa stala jedna bitka. Takže kvôli tomu sme museli dať tohoto rústu na lavičku. Kvôli tomu, že to bola veľká bitka, ktorá bola plne do krvi. Takže aspoň nám dali tú medailu. Ale dali nám upozornenie a pokutu pár tisíc. No, aby som vám povedal, koľko to bolo vlastne, tak to bolo 3000. Bolo tomu, že to bolo hneď po zápase. Jak by povedal, bola konec tretej tretiny, sa to stalo. Takže a ešte tomu ľudia sa nám zranil jeden náš hráčov a to je Šák, ktorý už je zdravý pekne, náš najsilnejší hráč. No, jeden z najsilnejších, takže ho idem dať naspäť do základnej zostavy. Takže super, a ideme na zápas ľudia. A bude to veľký zápas určite proti nášmu rivalovi. A ľudia, sme tady. Hrajeme pekne u nás. A takže bude veľká fanúšikovská podpora. A môžeme rovno začať ľudia. A máme tu boli, ktoré my vyhrávame. A teraz sme dali extrémnu strelu, ktorú sme dali gól. A teraz máme tu pekne nové dresy, ktorých hneď skorujeme gól. Takto sa hraje hokej. A vyhrávame 1-0. A teraz oni vyhrali boli, ale prebrali sme ju púk. A teraz sme útočnou pátme a gól! Je to tam. 2-0. Ale teraz som to úplne zbytočne robil nejaké blbosti. A teraz oni skoro dali gól. A to, čo teraz urobil náš hráč. Daj gól! Ty, to čo bolo za veľkú príležitosť, ktorú sme dali. A teraz to bolo naozaj ľudia extrém, čo sme dali. A teraz majú veľkú šancu. Idú. No, skoro nám dali gól. Ale aspoň, že už je konec tejto tretiny. Hlasovaní sme vyhrali jedno, ale nie 3. Takže je to 3-0. Zatiaľ sme lepší tým. Podľa mňa. A papierovo sú oni lepší tým. Ale Dukla Senica vždy prekvapiť. Ako v realite prekvapila oproti Košiciam, kedy ChatGPT mi písal, že Košice vyhrajú a teraz môj obľúbený hráč, ktorého sme kúpili minulý rok. A teraz to, čo bolo za veľkú príležitosť. Otočky robia. A teraz sme dali preč púk.
Majú veľké šance aj oni, ktoré nemôžu dávať. Takéto chyby niekedy nám môžu stať gólom. A teraz, to čo je? Teraz môžu dať gól. Pekne. Točky, otočky. No, neboli to točky, otočky, ale hlavne, že tu bol gól. Všetky hazovaní sme vyhrali. A vyhrávame 4-0. A máme tu tretiu tretinu. A ktorej už máme to jasné body. A teraz škoda, že toto nebol gól. Máme tu bitku. Dúfam, že teraz sa nebudete byť do krvi. Ako oproti Fajve. Daj mu, pekne. Teraz to bude taký dál. Takto sa to robí. A teraz čo robíte? Ježiš, musíme cúvať. Poď pre ten puk. Dobre. No teraz urobil malú chybu náš brankár. A toto je nenormálny zápas. A puk mimo ihriska bol. Pekne máme puk. Prihrávajte si! Vyhrávame, mohli sme odložený trest. No aj tak. Vyhrávame 4-0. Tento zápas bol náš brankár, ktorý chytil každú strelu ako stena, ako samohlavaj. Takže ľudia, ako ďalší zápas, tu máme proti Sheffield, ako tak sa volajú. A sme na druhom míste sa dial a pred nami sú Clifford, ako tak sa volajú. A 5 tu nemáme. Takže to je dobré, akože. Už máme 2 tieto trofeje a zatiaľ sa nám stali extra dobré. Podľa mňa by sme už mohli dať naspäť rúst. Alebo si dáme automaticky to. Niekde takto. A môžeme ísť na ďalší zápas, ktorý vyhrajeme, dúfam, že. Aj máme tu zápas ďalší, ktorý bude extra úny. Akože. Majú 41. Takže majú extra veľkú šancu, podľa mňa. A vyhrali Bully. Musíme si dávať pozor na nich. A teraz sa dostávajú do šance. Fúha. To bude ťažké. Ale to ako prihráva ten blbý týpek. A teraz musíme rýchlo korčulovať. Ale pekne. A teraz majú šancu. Ne. Musíme dávať pozor. Dobre. Ale toto
bude zakázané uvoľnenie. A teraz má šancu a ešte to žali. Na tejto šance musíme si dávať u nich šance. Ale teraz my sme mali šancu. Teraz máme veľkú šancu, ale sme oslabení. Sme oslabení teraz a musíme to vydržať, to oslabenie. No už ešte druhej tretine to musíme dať. A vyhrávame buly, akože. A to je dobré. Oslabovke. A teraz majú veľkú šancu oni. Musíme si ich strážiť. Poďte. Teraz ideme na bránu. Ideme. Gól! Oslabený gól! A je to tam. Tu Klasenica vyhráva 1-0. A takto sa hraje hokej, nejako u vás. A prehrali sme buly. A teraz máme ďalšiu šancu, ktorú nedávame. A teraz áno. Century, gól. Úplne pekný gól, ani sa nehýbal. Takto sa má hrať hokej. Teraz je tu náš Šák, ktorý musí dať gól. A teraz má šancu. Ne, teraz oni majú šancu. Poď. A už je konec druhej tretiny. Zatiaľ vyhrávame 2-0. A ľudia, toto je extrémny zápas podľa mňa. Prehrali sme buly. Ale máme teraz šancu ísť. Gól! Urbánek! Takto sa hraje hokej. Nejako u vás. Ne, Ježiši. Rýchlo, poď. Poďte. Šup! A poďte. Poďme sa byť. No, nejdeme sa ešte byť. Ale... Prehrávame stále buj, ale máme šancu na gól. No! Ty ne. Ty vole. Toto ľudia je extrémny zápas. A tu čo robíš? Ty jeden. Čo mi robíš? Ty môj zlatý. A vyhrávame 3-0. A je to tam, ľudia. Je to tam. Na to trochu sa blízka. Najlepší zápas je ten náš v dnešnom videu. Ľudia, máme tu zlú novinu. Náš hráč sa zranil. Jeden Sakharov týpek.
A teraz naozaj sa nám tu nemohlo stať, že sa zranil. Takže musíme ľudia jen automaticky upraviť. A teraz neviem ako budeme hrať zápasy ďalšie. Ale ideme sa ľudia pozrieť do nášho časopisu, čo sa stalo. Ľudia, máme to tady. Píše sa tu pekne z športovej noviny. Tu máme niečo. A ľudia, to je extrém. Tu máme aj nejaké fotky, čo sa stalo. Takže musíme dúfať jen, že to bude v pohode. Je tu veľmi pekne napísané: hokejista z HC Dukla Senica Peter Novák sa vážne zranil. No, to je moc. Není napísané. Na hode a musel jesť na nosítkach a prísť. No, má zranenie kolena. Týmu bude chýbať, to je jasné. A neviem prečo je to, ukázalo sa to trošku gramatických chybách. O to je jedno ľudia a hlavné je, že to tu máme. Aspoň že ľudia, musíme to zvládnuť nejako bez neho. Takže držte nám palce. Ľudia, máme to tady. Máme tu prípravu. Takže ľudia, ideme do toho zápasu proti USA, naša príprava. A ľudia, moc hráčov nepríde na majstrovstvá sveta, takže to nejako musíme dať. Ale tak USA je lepší tým ešte tomu, takže skúšame nejakých hráčov. A teraz sme mali a teraz sa prihrávame a tlačia nás extrémne. A teraz gól! Mantel! Ten by mohol byť naša nová legenda. No nemusí byť úplne. A teraz to čo bolo? Zatiaľ to dávame, ale teraz nám dali. Nevadí. Chcel by som si tejto príprave zahrať proti Čechmi, ale v našej tabulke nemáme Čechov na prípravu a teraz nám dajú, možno nedali, aspoň. A je to 1-1. Poď. A teraz tu máme na polprofesionálovi. Takže je to extrém. Máme 3 strely a oni 2. Pekne. Ja sa dúfam, že teraz stariť tejto. A gól! To jak tam išlo, musíme si to ešte raz pozrieť. Takto išli takto rýchlo a to tam nejako išlo. To bol extrémny gól. Najlepší gól na svete. A teraz sme skúsili to pekne. Teraz sa tlačíme o puk. A poď! Musíme dať gól. Teraz.
Ale to čo robil? To už nevieme dať gól. Poď. Ale blokoval púkejší brankár. A je to napínavý zápas. A teraz z veľkej zdálky sme dali gól. Gól. Keď to máme na poloprofesionálovi, aj tak vyhrávame 3-1 proti USA. Pekne ideme do útku, pekne. A teraz, no. Je to veľká škoda ľudia. No, ale konec tretiny a ideme na tretiu tretinu, ktorej musíme dať ďalšie góly. Teraz poď! Poď! Dobre! Ideme a teraz rýchlo nahrávka a teraz Dvorák. Poďte naši bratia. Poďte. Ale musel blokovať. A máme tu bitku. Druhýkrát. Poď, daj mu poriadne. Pekne. Takto to má byť. A to trochu sa blízka. A my môžeme byť bez brankára. A to bola chyba. Oni nemajú brankára, môžeme dať gól. 3-2. Pôjde za prípravu. Akože, to sme robili veľkú chybu, že sme odvolali brankára. Ale hlavne je, že sme nedali, že sme to vyhrali. To je asi to hlavné, ľudia. Takže ľudia, ako ďalšího tu máme na príprave, áno, Kanada. Prvá. A sme ako 6. najlepší tým zatiaľ. To je dobré, keď to máme na poloprofesionál. Tieto ľudia, vidíme sa v budúcom videjku. A dajte like a odber. Tak, čus.